Maturitná otázka 13. Ekonomická stránka činnosti podniku. Činnosť podniku z hmotnej veci, aké výrobné faktory sa použili pri výrobe statku a služieb a aké statky a služby sa vytvorili. Z ekonomickej stránky, aké množstvo výrobných faktorov sa použilo pri výrobe statku a služieb a či sa využilo učenie, či dosiahli zisk, lebo hlavným cieľom pri väčšení podnikov je dosiahnutie zisk. Ten dosiahne, ak výnosy z predaja výstupov sú vyššie ako náklady na vstupy. Tak. Tu je taký graf, tá tabulka, to v podstate už vysvetlené. Základné pojmy, náklady vyjadrujú spotrebu výrobných činiteľov, materiál, práca, energia v peňažnej forme a výnosy vyjadrujú hodnotu predaných výrobkov a služieb. Výsledok hospodárenia sú výnosy minus náklady. Kladný výsledok hospodárenia zisk a záporný je strata. Časový a vecný nesúlad. Náklady sa nerovnajú výdavky. Náklad vzniká v čase, keď sa spotrebuje zdroj, výdavok vzniká v čase, keď sa platí. Takže preto máme v účtovníctve náklady budúcich období a výnosy budúcich období. To rozumiete z účtovníctva, nejdem to vysvetľovať. Výnosy sa nerovnajú príjmy, výnos vzniká v čase, keď sa dodá produkt, prínos vzniká v čase, keď zákazník zaplatí. Podľa účtovníctva je druhové členenie podľa typu nákladu. Materiálové, mzdové, odpisy a energie náklady. Účtovné členenie podľa účtovnej triedy 5 sú náklady. Slúžia na sledovanie nákladov v účtovníctve. Podľa závislosti od objemu výroby sú fixné náklady, nemenia sa objemom výroby a variabilné náklady rastú s objemom výroby. Odpisy sa nemenia objemom výroby, lebo za každý rok sú také isté. Materiál, keď vyrobíme viac, potrebujeme viacej materiálu. Sú proporcionálne, vyvíja sa v tom istom pomere ako objem výkonov, napríklad základný materiál, a neproporcionálne, vyvíjajú sa s iným smerom ako objem výkonov môže byť. Progresívne, keď celková výška rastie rýchlejšie ako objem výkonov, ale klesá pomalšie ako príplatky za prácu na čas dňoch pokoja. A koeficient reakcie je menej ako 1. Degresívne, celková výška rastie pomalšie ako objem výkonov, ale klesá rýchlejšie. Náklady na opravu dlhodobého majetku, pomocný materiál. Koeficient je od 0 do 1, čiže menšie ako 1. Regresívne, celková výška pri raste objemu klesá a pri poklese stúpa, napríklad mzdy zamestnanca a prestroje. Koeficient reakcia je menší ako 0. Nulový bod je objem výkonov, ktorý podnik musí vyrobiť a predať, aby ich hodnotu pokryl náklady na výroby. Podľa účelu sú priame náklady a nepriame náklady. Priame náklady sa dajú priamo priradiť k výrobku ako materiál a mzdy a nepriame náklady sa priradiť priamo, nedajú priradiť priamo ako náklady na správu. Povedal by som, že priame náklady sú výrobná režia a ostatné sú nepriame. Plánovanie nákladov v podniku je činnosť podniku, ktorou sa dopredu stanovujú jednotlivé položky nákladov, ktoré treba vynaložiť, aby sa dosiahol plánovaný cieľ. Musí byť spojené s plánovaním výnosu podniku a zároveň aj hospodárskeho výsledku podniku. Pre plánovanie nákladov sa využíva druhové a kalkulačné členie nákladov. Základnou úlohou plánovania nákladov je stanovenie minimálneho objemu nákladov na výrobu. Odkrývanie a využívanie rezerv pri znižovaní nákladov. Plán nákladov obsahuje prehľad jednotlivých nákladov položiek v peňažnom vyjadrení a základom pre jeho zostavenie je plán výkonov. Východiskom pre zostavenie plánu nákladov je podnikateľský zámer a rozbor nákladov z minulého roku. Znižovanie nákladov. Dosahovanie
najnižších nákladov na jednotku produkcie pri rovnakej kvalite výkonov je podmienka racionalizácie činnosti podniku. Preto je potrebné zisťovať rezervy, znižovania nákladov a prostriedky znižovania. Teraz idem na výnosy a ich členenie. Výnos je výkon vyjadrený v peniazoch. Ukazovateľ podnikom vyjadrujúci jeho hospodárenie. Výkon je výsledok výrobnej, obchodnej alebo podnikateľskej činnosti. Výkony predstavujú množstvo výrobkov alebo služieb, ktoré podnik vyprodukuje za určité obdobie. Potrebné rozlišovať výnosy a príjmy, ako sme tu hovorili, že sa výnosy nerovnajú príjmom. Počkať, som ďalej, čo? Tu som. Nie. Výnos vzniká v momente vyfakturovania a vyskladenia dodávky. Príjem vzniká pri inkase pohľadávky. Pri hotovostnom platobnom styku sa príjem rovná tržbe. Tak, príjem je odvodený aj od príjmového pokladničného dokladu. Tržba je časť výnosu, ktorá vzniká predajom, čiže výkonov externých zákazníkov. Počkať, to som nepochopil ešte raz. Je časť výnosu, je to výnos, ktorá vzniká predajom výkonov externým zákazníkom. Posudzovanie výnosov z hľadiska podniku ako celku. Tieto sa sledujú vo finančnom účtovníctve a predstavujú zvýšenie niektorého druhu majetku, respektíve zníženie záväzku vyjadrené v peniazoch. Z vnútroorganizačného hľadiska vznikajú pri realizácii výkonov vnútri podniku. Medzi výnosmi a príjmami môže vzniknúť nesúlad. Vecný, keď máme výnos, ale nemáme príjem, to sú nevymožiteľné pohľadavky, alebo naopak máme príjem, ale nemáme výnos. To viete z účtovníctva. Časový, pri ktorom sa využívajú účty časového rozlíšenia. Podobné časové rozlíšenie nákladov. To tiež viete z účtovníctva. Časový nesúlad medzi výnosmi a príjmami a výnosy budúcich období, o tom som hovoril. Najskôr vznikne príjem a potom výnos. Prijatá suma nájomného dopredu o niekoľko rokov alebo predplatené časopisy a noviny a príjmy budúcich období. Najskôr vznikne výnos a potom príjem, nedoplatky výnosov. Výnosy podniku môžu byť viažúce sa na výkony vznikajúce pri realizácii výkonov a delia sa na vzniknuté pri predaji, to sú tržby, ktoré vznikajú z predaja podnikových výkonov vonkajšiemu zákazníkovi, napríklad tržby z predaja výrobkov, výrobnej činnosti, z obchodnej činnosti a za služby. A vzniknuté pri odovzdaní výkonov medzi útvarmi podniku, to sú vnútroorganizačné výnosy, ktoré sa realizovali pri odovzdaní výkonov medzi jednotlivými podnikovými útvarmi. Napríklad vnútropodniková doprava, aktivácia majetku, ale aj vlastná výroba, vlastná investičná výstavba. Ako z účtovníctva máme, myslím, že je to účet 622 a 621, proste vnútroorganizačné výnosy. A potom sú ostatné, nevyplývajú z bežnej činnosti podniku, napríklad výnosy z predaja nepotrebného materiálu alebo dlhodobého majetku. Prijaté úroky, pokuty od zákazníkov z finančného majetku. Tuto čo je? Čakať. Ktorá to bola maturitná otázka? 13. Fúha. Toto je kalkulačný vzorec, to asi bude tomu dôležitejšie, ale mali by ste spamätať z účtovníctva. Počkať, ale to není teraz, čo hľadám.
Teraz hľadám presnejšie členenie výnosov. Tak, členenie nákladov. Toto som myslím, že aj povedal, ale sú fixné, degresívne registr, to som presne povedal. Členenie výnosov tu no. Členenie výnosov z účtovného hľadiska sú prevádzkové, tržby z predaja a finančné úroky plusové, kurzové zisky. Výnosov v závislosti spôsobu realizácie výkonov, tržby a vnútororganizačné výnosy. A však to bolo tam. Takže toto je to členenie výnosov, OK. Dobre, 4. Ja sa pozriem na maturitnú otázku. Zisťovanie hospodárskeho výsledku, rozdelenie zisku a uhrada straty v jednotlivých právnych formách. Okay. Tak povedzme, že toto je členenie, druhové členenie, podobné druhové členenie nákladov. Výnosy sú rozdelené od jednotlivých skupín podľa účtovnej osnovy. Tržby za vlastné výkony a tovar, výnosy za zmenu stavu vnútroorganizačných zásob, výnosy z aktivovania výkonov vlastnej činnosti, ich prevádzkové výkony, zúčtovanie rezerv a opravných položiek, finančné výnosy. Proste tak, ako sa členia skupiny z účtovníctva. Význam druhové členia umožňuje zistiť, akú podobu majú výnosy pre hľadanie možností na zvyšovanie výnosov. Sú podkladom pre výpočet ekonomických ukazovateľov. Členenie podľa účtovného hľadiska sú prevádzkové, finančné. To som povedal teraz, ale členenie výnosov v závislosti od spôsobu realizácie výkonov, tržby vnútororganizačné. Ale ja nechápem, mne sa to všetko opakuje proste. No idem ďalej. Zvyšovanie výnosov, k tomuto sa to pasuje. Počkaj, takto by som to spravil. Povedzme, zvyšovanie výnosov. Zvyšovanie cien len vtedy, pokiaľ sú kupujúci ochotní zaplatiť viac za výrobky. Zvýšenie predaného množstva produktov prostredníctvom marketingových nástrojov. Pozrite si odbyt a marketingové nástroje. Zvýšenie kvality sortimentu a zmenou sortimentu výroby, prieskum trhu, reakcia a potreby zákazníkov. Toto je väčšina tohto je v odbytovom marketingu. Výsledok hospodárenia podniku. Výsledok hospodárenia je veličinou, ktorá ukazuje ekonomickú výkonnosť účtovnej jednotky. Je často sledovaná externými užívateľmi, ktorí zistia, či spoločnosť vykazuje zisk alebo stratu, aby vedeli, či je vhodné investovať do akcií spoločnosti. Výsledok hospodárenia je rozdiel medzi výnosmi a náklady podniku, dosiahnutými za určité obdobie, či kalendárny rok, účtovné obdobie. Prehľad nákladov a výnosov podniku je zachytené v účte ziskov a strat. Výsledkom hospodárenia môže byť zisk a strata, ako som hovoril. Zisk sa rozdeľuje v závislosti od typu podniku v súlade s všeobecnými záväznými právnymi normami po schválení príslušných orgánov. Prerozdelí sa do zákonného rezervného fondu, ostatných fondov, vyplatenie podielov spoločníkov a výplat dividend, zvýšenie základného imania, pridiel do sociálneho fondu a previesť ako nerozdelený zisk do budúcich období. Ak podnik dosiahne stratu, musí s ňou vyrovnať. Toto vyrovnanie závisí od typu podniku a môže sa uhradiť z nerozdeleného zisku minulých rokov, z zákonného rezervného fondu, uhradia spoločnosti, zníženie základného imania alebo prevedenie sa do následujúceho roka. Delenie zisku a úhrady straty je rozdelenie v jednotlivých právnych formách podnikania. Podnik jednotlivca, či živnosť, rozhoduje sám o jeho použití. Pri VOS-ke zisk sa delí medzi spoločníkov rovným dielom a je na a aj na strane sa potvorí.
Zisk sa delí medzi spoločníkov rovným dielom a aj na strate sa podieľajú rovným dielom. Komanditná spoločnosť, zisk sa delí na časť pripadajúci komandistom, tí si ho následne delia podľa výšky splatených vkladov a časť komplementárov, tí si zisk delia spravidla rovným dielom. V SROčke spoločníci majú právo na podiel na zisku v pomere zodpovedajúcom splatenému vklade. SRO ale musí z čistého zisku, či v roku, kedy tento zisk prvýkrát dosiahla, vytvoriť zákonný rezervný fond po výške najmenej 5% čistého zisku. Najviac do výšky 10% základného imania. Podľa SZ, neviem čo teraz SZ, môžu spoločníci prispieť na úhradu straty nad výšku vkladu až do polovice základného imania. Akciová spoločnosť musí v prvom rade prispieť z čistého zisku najmenej vo výške 10% do základného rezervného fondu až do výšky najmenej 20% základného imania. Potom musí z neho uhradiť stratu z minulých rokov, ak bola, a zo zvýšeného zisku vypláca podiely akcionárov na zisku, čiže dividendy alebo podiely členov predstavenstva a dozornej rady na zisku, čo sú tantiemy. Ukazovateľ rentability. Hospodársky výsledok je dôležitý ekonomický ukazovateľ, ktorý sa dá vyjadriť kvantitatívne a zároveň sa v ňom odráža aj kvalita podnikateľskej činnosti. Výška hospodárskeho výsledku je však v určitom období absolútny ukazovateľ a nemá dostatočnú vypovedaciu schopnosť o efektívnosti činnosti podniku. Preto sa vyčíslujú rôzne pomerné ukazovateľe, ako ukazovateľ nákladovosti, náklady delené výnosy. Koľko eur nákladov pripadá na 1 euro výnosu. Ziskovosti, zisk delené výnosy, koľko eur zisku pripadá na 1 euro výnosu. Platí náklady plus zisk by sa mal rovnať 1. Rentability, tu platí, že v čitateľi sa uvádza zisk a v menovateli iný absolútny ukazovateľ. Čiže takýto vzorec. Všeobecný vzťah. Rentabilita sa rovná zisk delená tá základňa, o ktorej sme hovorili, krát 100 na percentá. Najčastejšie používané ukazovateľ rentability je rentabilita celkového kapitálu, čiže zisk delený celkový kapitál krát 100. To znamená, že 1 euro vyloženého kapitálu vyprodukuje niekoľko eur zisku. Vlastného kapitálu, čiže zisk delený vlastný kapitál krát 100, znamená, že 1 euro vloženého vlastného kapitálu vyprodukuje niekoľko eur zisku. Rentabilita výnosov, zisk delené výnosy, znamená, že 1 euro výnosov priniesla niekoľko eur ziskov. Tržieb, zisk delené tržby, znamená, že na každé euro tržieb pripadá niekoľko eur ziskov. Takže čo som minul, čo som prebral, charakteristika nákladov, výsledku hospodárenia výnosov, časový vecný nesúlad medzi nákladmi, výdavkami, výnosmi, spôsob členenia nákladov a poukázaní na ich význam a výpočet cenu výrobku, plánovanie nákladov, výnosov, výsledok hospodárenia. Kde som sa stratil? Plánovanie nákladov, znižovanie nákladov a zvyšovanie výnosov, to som hovoril. Členenie výnosov, ich zvyšovanie, zistenie hospodárskeho výsledku, rozdelenie zisku, úhrada straty v jednotlivých právnych formách. Áno, ukazovateľ rentability. Z účtovníctva treba vedieť náklady, výnosy, vypočítať náklady, výnosy a vypočítať kurník. Jak to bolo? Hospodársky výsledok, alebo výsledok hospodárenia, tak členenie nákladov účtovné a druhové, čiže tie účty výnosov a nákladov, a ešte k tomu prihodiť aj určite tam bude ten kalkulačný vzorec, počkať.
Či počkaj, to bolo minulé učivo? Ja už neviem. Už sa mi to pletie. No nič. Z účtovníctva, kalkulácie rozpočty. No, kalkulačný vzorec, ako som hovoril. A metódy rozpočtovania nákladov. Prejdem si ešte ten kalkulačný vzorec. A ak ho nájdem vôbec. Strašne ho nenájdem, čo? Tuno to je, ozaj. Priamy materiál, priame mzdy, ostatné priame náklady a výrobná režia. To ukáže vlastné náklady výroby prevádzky, správna režia. Ukáže vlastné náklady výkonu, odbytová režia. Možno to troška nevadí. Ukáže to úplne vlastné náklady výkonu. K tomu sa predá zisk na výrobok a k tomu sa vypočíta predajná cena plus DPH a cena z DPH. Tu je to rozbrané do detailu, ale toto by sme fakt mali vedieť z účtovníctva. Dobre, to je všetko, ďakujem.